cukru vo vode. Ale glukóza je v podstate... Decikoly. Ale v podstate pre dieťa určite nie je vhodný nápoj, pretože tam je kofeín, pretože sú tam kyselina fosforečná, ktorá v podstate odbúra vápnik, takže pre dieťa určite nie, ale určite by som siahla po glukóze, ale po glukóze, nie po repnom cukri. Lebo repný cukor v podstate je tiež má zloženie glukózu a fruktózu. V formáte Rozrobiť vo vode. čo, glukózu? No, To my nemáme doma. no tak by ste mohli mať... Kúpiť glukózu? To sa dá kúpiť? Lebo ja čakám, že aký príklad uvedíte. Budete mať doma uvarený čaj a neosladíte ho cukrom. Nechladíme vôbec deťom čaj, tak nemôže byť tak. Tak je to správne. Riešime teraz akože hypoglykémiu, Či vypiješ. Takže v podstate pri riešení hypoglykémie je naozaj najlepšie použiť vlastne čistú glukózu, lebo tá glukóza je vlastne cukor, ako? Glukopor napríklad? Áno, glukopor je glukóza, hej. Čo konkrétne glukózu, keď nie je repný cukor? Áno. To dostať lekári? Áno, lekár majú, myslím si, že aj výlejú majú. Dobre, čiže toto mi